Našli. Stretli sme sa asi o 5:30. Ako dlho ste boli spolu? Krátko. Pol hodinu. Nedalo sa s ňou. Už dlhšie bola nervózna. Kto ti to dal? Hovor! Podvádzala ma. Ako ste na to prišli? So španielčinárom. Z jazykovky. Kedy ste to zistili? Už dávnejšie. Čítal som jej SMS-ky. Nekrič na mňa. Viem, že niekoho máš. Nemám. Štetka. Čo sa vlastne stalo včera? Mala náhrdelník od neho a rozišli sme sa. To bolo o 6:00. A potom? Išiel som domov. Opýtajte sa rodičov. Prečo mi stále klameš? Pusti ma! Tušíte, kam mohla ísť? Za ním. Kto ti to dal? Hovor! Nekrič na mňa. Máš to od neho? Ľubo. Nikto mi nič. Ja viem, že to máš.